jeden z najlepších slovenských futbalistov ostatných 20 rokov, ktorý strávil najväčšiu časť svojej kariéry práve v milovanom ŠK Slovan Bratislava. Vyhral s ním 7 majstrovských titulov za sebou a kvalifikoval sa aj do vysnívanej Ligy majstrov tak, ako si vždy prial. Vládko, ďakujem ti za všetko, čo si pre Slovan odviedol. Bez teba by to nikdy nebolo také, aké to bolo. Držal si kabinu. Robil si strašne veľa aj mimo ihriska. Ďakujem ti naozaj za všetko. Keď mal 200 zápasov, bola som drese celkovo 188. Ich Vládko za ŠK Slovan odohral. Nastrieľal 41 súťažných gólov v domácom drese. Ale najmä bol tým správnym kapitánom, ktorý držal celý Slován, na ktorom vždy veľmi záležalo a preto bol Vládko vždycky takým emotívnym. Vždycky ukázal, čo Slován pre ňo naozaj znamená. A ako som povedal, ŠK Slován je pre ňo ako druhá rodina, čo si veľmi vážime. Vládko, ďakujeme. Vlády, budeš tam chýbať, ale veríme, že sa s tebou samozrejme na telom poli ešte uvidíme. Vládka nahradí s číslom 99 uzdravený András Šporák.